Vyspatý človek je spokojný človek. Ak som sova, tak si tie dôležité veci dávam na odpoledne, pretože vtedy sa dokážem najlepšie sústreďovať. Ak som vtáča, tak naopak, dopoledne je vrchol tých mojich síl, takže tam si dám tie zásadné veci a tie ako menej dôležité si nechám na odpoledne. Strašne rýchlo žijeme, strašne veľa vecí na nás pôsobí a vlastne si nedávame pozor na to, čo je prirodzené pre naše telo a vlastne čo nás podporuje. Človek, ja to zase vzťahnem na spánok, keď dlho spí, tak už za 1-2 prebdené noci vlastne potom príjma oveľa viac kilokalórií, pretože to telo potrebuje tú energiu, nemajú zo spánku a je mu jedno, odkiaľ príde. Takže proste chce viac jedla. A človek, ktorý dlhodobo nespí, tak presne nesiahne po listovej zelenine, nedá si šalát, ktorý má kopec vitamínov, minerálov, dá si proste rezeň so zemiakmi, pretože potrebuje viac energie a ako v priemere je to 300 až 500 kilokalórií denne. Čo je úplne extrémne. Jeden beh. Pramene dlhovekosti vám prináša kláštorná Kalcia. Vítejte u další epizody podcastu Prameny dlhověkosti. Moje jméno je Petr Mára. Ja sa volám Boris Bayer. A dnes si budeme povídat o spánku, rituálech a jejich důležitosti s psycholožkou a chronoterapeutkou Katarínou Evancovou. Dobrý den. Dobrý deň. Dobre to povedal, že? Perfektne a na Sme boli v napätí. Každopádne vy máte krásnu expertízu v tomto, pretože máte vyštudovanú psychológiu aj neurovedu na Lekárskej fakulte 3. Univerzity Karlovej a venujete sa tomu vlastne celú svoju kariéru. Poďme si možno k tomu povedať viac a že čo je to vlastne ten chronotyp, chronobiológia. Som psychologička, aj mám taký ten biologický základ a presne ako ste povedali, spánku sa venujem už od začiatku, pretože to tak ako samo nejak vyplynulo, pretože keď som ako stážovala ešte na bakalárovi, tak ako nebola som schopná prísť na čas, napríklad, že na 7 testovať a podobne. A potom presne nastávali také tie situácie, že keď som išla niečo vyskúšať, niečo úplne ako štandardné, nejaký test, musela som stávať o 5:30 ráno, tak som si uvedomila, že ako nie som schopná ho dokončiť. A večer takto, fakt akože za minútku. A presne aj moja vedúca, jak už nejak končila tá tolerantnosť k tomu, že ráno nie som ani obraz, ani zvuk, tak sa ma opýtala, že či som niekedy počula o sovách, ranných vtáčatách, celej tej chronobiológii a ja, že asi úplne nie, prečo. Tak som sa tomu začala venovať a ako zisťovať si, čo to je, jak to vlastne ovplyvňuje. A to bol nový vesmír. To som si hovorila, že ako potom by sme mali vedieť o týchto veciach, pretože tak strašne to ovplyvňuje náš rytmus, tak strašne to ovplyvňuje našu efektivitu a celkovo presne ako náš život, že ako každý by mal vedieť nejaké tie základy. Takže tak som sa k tomu dostala a už som to nejak nepustila. Čili chronoterapeutka znamená přesně co si pod tím všechno můžu představit. Jak tu kolega už predtým spomenul, že ja vlastne nastavujem hodinky, tak nejaké vlastne tie biologické hodiny, ktoré má každý človek z nás, každý proste má svoje biologické hodiny, tak ja sa snažím nájsť ten najoptimálnejší čas pre rôzne aktivity, pre vstávanie, usínanie, kedy je ten človek má najväčší výkon, kedy podá fyzicky, psychicky najväčší výkon. Jak ho vlastne nastaviť, tak aby to bolo preňho prirodzené a zároveň v niektorých prípadoch aj zlučiteľné ako s tým bežným životom, pretože každý má nejak nastavený ten rytmus. Niektorí ho majú ale posunutý do výrazne brzkých hodín a niektorí do výrazne večerných hodín, čož s našou spoločnosťou, ktorá je z nejakého dôvodu stále zameraná na tie vtáčatá, akože na 7 v práci, na 8 v škole, je niekedy veľmi ťažké. Takže vlastne sa snažím nájsť ten optimálny čas pre každého vlastne individuálne, aby mohol byť čo najefektívnejší. Aké testy preto robíte? Ich strašne moc. Snažíme sa to nejakým spôsobom ako nejak úplne nezaťažovať tých ľudí, ale robíme určite rôzne testy, čo sa týka napríklad chronotypu, čiže či ste sova, vtáča alebo niečo medzi. Zároveň napríklad niekedy meriame ľudí, keď nám tie testy vyjdú nejak zvláštne, že to ako nekorešponduje s tým, čo napríklad vidíme zo spánkových denníkov, ktoré takisto ľudia musia vyplňať, aby sme zistili, jak vlastne spia a čo robia. Tak dávame aj termosenzory, aby sme vlastne zistili, jaký má ten rytmus teplota
A aj podľa toho si vieme overiť, že áno, je tam tento chronotyp, pretože to všetko vychádza vlastne z biológie. My aj keď používame dotazníky, tak oni sú vlastne vytvárané na základe biológie. Len teda už niekto pred nami urobil také tie nepríjemné merania rôznych teplôt v rôznych častiach tiel a my už nemusíme. Už dáme dotazník, prípadne termosenzor na ruku a nie sú to nejaké nepríjemné meranie. Tá teplota je naviazaná na vyplavenie kortizolu, to skôr ranné? Či prečo sa to merá? No, všetko v našom tele má svoj rytmus. Presne, kortizol stúpa k ránu, teplota klesá, stúpa, záleží v akej ste fázi. A preto vlastne my vieme v podstate skoro zo všetkých vykresliť nejakú krivku, kedy stúpa, kedy klesá. A potom, keď ste spíše teda ranný typ, tak vám začne dřív stúpať tá teplota. Keď ste večerný typ, tak vám stúpa pozdejšie tá teplota. A podľa tohto my si vieme overiť, že áno, vyšlo to tak, tento človek má určitý chronotyp a vlastne aj s tou biológiou to nejakým spôsobom sedí. Samozrejme, je to iba jeden z tých markerov. To nie je tak, ako že ja si zmerám teplotu 3-krát za deň a viem, aký som chronotyp. Tak toto nefunguje. To je spíš iba taký jeden z tých bodov, jedna z tých informácií, ktorú získavame, aby sme si mohli overiť vlastne tieto informácie. Väčšina ľudí asi niekde v strede. Ako je tam rozptyl v tej populácii, že je to, že 60-20-20, tak cca, že 60 ľudí v strede, 20 je ranné vtáča, 20 je sova? Alebo Zjevnené. Nie je to Gaussova krivka. Nie je to Gaussova krivka. Okay. Tých ľudí, ktorí sú v strede, to znamená, že takí nevyhranení, že aj sa vedia ráno prispôsobiť, aj vedia večer byť ešte vzhúru, ísť do kina, tak tých je takmer polovica. A potom tých vyhranenejších je stále ako v podstate, keď si zoberiete Gaussovú krivku, tak len mám proste menšie tie okraje a tých ľudí, ktorí sú úplne na okrajoch, pretože to je kontinuum. My začíname u extrémnych vtáčat, ktoré vstávajú 4:30 a končíme u sov, ktoré chodia spať 4:30 a podobne. Takže vlastne tých úplných extrémov je strašne málinko, ako napríklad 0,2%. Klobúk v Malom princovi. Presne tak, ale na tej pravej strane, kde sú sovy, je viac. Takže potom je otázka, akože prečo sa všetci snažíme prispôsobovať tým extrémnym vtáčatám, akože vstávať o 6:00, na 7:00 do práce, v horšom prípade na 6:00 už byť v práci, keď ako je viac ľudí, ktorým, pretože aj tým nevyhraneným im nevyhovuje ako vstávať 5:30. Takže akože, keď si to zoberiem, väčšia polovica, proste viac ľuďom by vyhovovalo vstávať pozdejšie, pracovať od pozdejšej hodiny a nejakým spôsobom vlastne sa trošičku uspôsobiť tomu prirodzenému rytmu. Ale ako väčšinou, čo sa stretávam s argumentom, že vždy sme to robili ako vždy. Ako, prečo chodia deti na 8:00 do školy? Lebo je to zdravé? Lebo majú vtedy najväčší výkon? Nie. Vôbec to tak nie. A čo sa týka tínedžerov, tak u nich už vôbec nie. Oni by potrebovali fakt tú školskú dochádzku výrazne posunúť, aspoň o tej 9., 10., pretože keď ešte musia dochádzať, sú absolútne spánkovo deprivovaní. Takže toto vlastne všetko spadá do tej chronobiológie, chronoterapie, nejaká edukácia o tom, že jak máme nastavené tie rytmy a čo ľudia môžu spraviť preto, aby ich telo fungovalo lepšie a efektívnejšie. Jestli tomu správně rozumím, tak vždycky ti, kdo rozhodovali o tom, jak funguje svět, byli ranní ptáčata zjevně. Ja začínam mať taký pocit, že ono sa to traduje, že je to od Márie Terézie, pretože jej syn bol vlastne extrémne ranné vtáča a všetkých nútil chodiť tam na tú 4:00 do práce. Ale ako strašne to nezdravé. Aj keď napríklad sú ľudia v nemocnici, keď ste boli niekedy v nemocnici, keď vás tam ako 5:30 zobudila sestra, rozsvietia. Ešte keď máte závesy, tak to je super, ale ako vám tam non-stop svieti svetlo, merá vám niekto tlak 5:30, ešte vám tam dávajú pred operáciou informácie, kto vníma 5:30 informáciu. A navyše aj tie sestry ako musia tam byť celú noc, tie ďalšie musia vstávať o tej 5:00, aby už o 6:00 prebrali tú vizitu. Ako nie je to logické, nie je to zdravé, ale robíme to. Takže ako je super zamyslieť sa nad tým prečo. A ako náhle majú možnosť niektorí ľudia, zamestnanci alebo aj teda zamestnávateľia posunúť tú dochádzku alebo dať flexibilnú pracovnú dobu, je to oveľa efektívnejšie. Pretože ten človek, keď sa môže vyspať, to bolo vidno hlavne za covidu. Že ľudia prestali dochádzať, v podstate iba vstali, otvorili počítač a boli v práci a zrazu si uvedomili, že sú schopní ráno fungovať. Že nepotrebujú sa nejak zobudiť pri nejakom e-maili a po 3 kafe, ale fakt ako vstanú, sú viac vyspatí, efektívnejší a čo je dôležitejšie, spokojnejší. Pretože vyspatý človek je spokojný človek a ako spokojný zamestnanec je výkonnejší zamestnanec.
Dá sa na to aj adaptovať nejako? Že je tam nejaká tá flexibilita toho, že aj keď som možno, že v strede niekde, že viem sa premeniť na to rané vtáča trošku? Premeniť nie, ale trošičku posunúť. Ale určite zo sovy neurobíme rané vtáča a z vtáčaťa neurobíme sovu. A keď tak za strašne vysokú cenu. Pretože to vidíte napríklad u ľudí, ktorí pracujú na smeny. Jedno, či je to lekár, ktorý operuje v noci, alebo lakírnik, ktorý tam fúka autá, pretože obidvaja majú vyššie riziko kardiovaskulárnych problémov, pretože musia podávať výkon v dobe, kedy naše telo potrebuje spať. A nie je to otázka toho, že sa im striedajú tie smeny? Že viem, že sú aj dáta, že keď nechali robiť tie isté smeny, tak to bolo lepšie, ako keď sa striedalo denná, nočná, poobedná a tak. Áno, pretože telo si vie na to ako zvyknúť, je to zase za tú cenu, že nie je to optimálne, ale aspoň keď je tam pravidelnosť, tak to telo sa nejakým spôsobom snaží adaptovať a vie to predvídať. O tom je celý cirkadiánny rytmus. Že vlastne naše telo predvída, že áno, zajtra vyjde slnko a ja budem takto pracovať a budem takto fungovať a v túto dobu pôjdem spať. Takže vlastne áno, keď mám stabilnú dobu, tak to nie je až taký zásah pre to telo, ako keď sa mi to každé 3-4 dní mení. Preto napríklad už v zahraničí si firmy, kde musia ľudia pracovať na smeny, tak to pozývajú odborníkov na chronotyp, na spánok a na celkový cirkadiánny rytmus, aby im poradili, jak nastaviť smeny, aby to bolo čo najmenej zaťažujúce pre tých zamestnancov. Pretože to samozrejme zvyšuje nehodovosť, znižuje to pozornosť. A tí ľudia sú viac nemocní. Takže všetky tieto dopady to má kvôli tomu, že majú úplne rozhodený ten rytmus, pretože to nie je iba, že ako spím opačne, ale oni jedia v inú dobu, vystavujú sa svetlu v inú dobu a ten cirkadiánny rytmus, potom to je ako domino efekt. Keď naruším jeden ten rytmus, tak sa naruší ten druhý a už to vlastne takto celé telo je potom desynchronizované. Takže to, čo by nás malo ako synchronizovať, čože svetlo, jedlo a tieto aktivity, tak nás desynchronizuje. A potom to telo nevie vlastne, čo má robiť. Snaží sa to nejakým spôsobom ako kompenzovať, ale ako všetko má svoje hranice. Jestli tomu správně rozumím, tak se vlastně bavíme o určitých rituálech, které by měly odpovídat tomu, kdo jsem, to znamená sebepoznání a nastavit rituály. Jak hodně jsou rituály důležitý a jak hodně si můžeme dovolit z nich občas vybočit a přitom se udržet v tom režimu, aby tělo fungovalo dobře. Keby sme mali rituály, tak to by bolo skvelé. Ako, nie je to brané ako že rituál, že nejaká ako činnosť 10-kroková, ale fakt stačí drobnosť, ako že každý deň vstanem v stejnú dobu, alebo približne stejnú dobu a napríklad napijem sa vody ráno, začnem sklenicou vody a tým, že otvorím na seba okno, vyjdem na balkón, prejdem sa, pretože už som dala informáciu svojmu telu, že jednak som vstala, takže zo svalov príde informácia, že sa hýbem, vodu, základ nášho tela, takže dostanem do žalúdka, zase informácia, že som vzhôru a svetlo, najväčší synchronizátor, pretože z očí nám ide priama cesta vlastne do mozgu, do suprachiasmatických jadier, ktoré sú tými našimi biologickými hodinami, to je ten základný dirigent a odtiaľ potom ide informácia, že áno, je deň a podľa toho celé telo ide pracovať. Takže čím máme tieto rituály ako stabilnejšie, tak nám to viac pomáha. Keď jeme stabilne v stejnú dobu, zase to telo vie, že príde ten obed napríklad, takže sa vie na to vopred pripraviť. Takže začne produkovať enzymy, my sa najeme a telo funguje ďalej. Lenže my keď máme obed niekedy medzi 11:30 a 3:00, tak to telo nevie sa na to pripraviť, potom náhodne príde nejaký obed, potom začne až všetko produkovať a trvá to oveľa dlhšie a oveľa viac to zaťažuje to telo. Takže čím viac máme takýchto ako stabilných bodov v tom našom dni, tak tým viac nám to pomáha nielen ale biologicky, ale aj psychologicky. Pretože presne vieme, keď máme toho hrozne moc v tej práci, všetko sa sype, mali sme nejaký program, ale niečo nám do toho hodilo vidli, tak si povieme, OK, proste za polhoďku pojem na obed, prejdem sa vonku, po svetle, v parku si dám obed, to je úplne úžasné. Prevetrám si hlavu a viem, že OK, teraz proste nadýchnem sa, zamyslím sa nad tým, odstúpim si od toho a potom môžem ísť ďalej. A presne aj takéto odpoledné kafe alebo odpoledné si sadnem niekde na chvíľočku, tak aj to pomôže odstúpiť od toho problému, od toho, čo riešim a tým pádom dokážem efektívnejšie pracovať. Takže sú to také oporné body toho nášho dňa, ktoré nám pomáha aj vyrovnať sa so stresom, s tlakom a lepšie to zvládať. Čiže tie rituály sú vlastne také denné stereotypy, ktoré si chceme vytvoriť. A mňa potom do toho
taká protiotázka zaujíma, že evolučne. Zrejme sme nemali vždy jedlo v ten istý čas, že neulovili sme mamuta 11:30, možno sme ho ulovili až o 5:00, že asi sa na to vieme adaptovať, predpokladám, ale skôr je to asi problém tejto doby, že kde máme toho jedla nadbytok a možno to robí tie problémy z hľadiska tej cirkadianity nutričnej, nazvime to tak. A moja druhá otázka k tomu je, že ako na to vplyvajú ročné obdobia, lebo keď sme kedysi bývali, ja neviem, v jaskyniach, dajme tomu, tak to svetlo tam zasvietilo o 4:00, 5:00 ráno a tá nočná sova vtedy robila, predpokladáme čo? Že stávala tiež, alebo spali ďalej? Podľa mňa trpela úplne stejne ako teraz. Okay. Takže ešte trochu viac. Zoberiem to postupne. Ten cirkadiálny rytmus, on sa začal vyvíjať dávno pred ľuďmi, dávno pred mozgom. On je strašne starý, okolo 3 miliardy rokov, pretože už baktérie, ktoré fotosyntetizovali, potrebovali vedieť, predvídať, že áno, teraz príde to slnko, ja sa potrebujem ako dostať k nemu, ale zase potrebujem sa schovať pred tým intenzívnym, ktoré bolo to modré a to UV, aby ma to nezničilo. Takže vlastne takéto predvídanie toho, jak príde to svetlo a čo budem robiť, tak to je takto starý vlastne mechanizmus. A majú ho všetci. Rastliny, ľudia, živočích, ako zvieratá. Úplne všetci. Takže to je jedna vec. Presne, čo sa týka toho nejakého jedla a načasovania, nebolo to také, ako to máme my teraz. Mali oveľa horšie podmienky, bolo to ťažšie. A presne ako ste spomínali, že musíme si teraz dať tie hranice. Pretože presne, čo nám zabráni, aby sme si dali steak o 8 večer? Že sa pozrieme na hodiny a povieme si, Ježiš, je 8, tak to už nezaspím, keď si ho dám. Lenže keď boli napríklad výskumy ľudí, ktorých pichli do nejakej tmy, pretože ono to malo vývoj. Tieto všetky výskumy najprv si všimli, že vlastne tie kvetiny reagujú na to svetlo. A zaujímalo ich, či aj v tme budú reagovať. A zistili, že naozaj, že je to vlastne nejaký interný systém. Tak samozrejme aj ľudí začali strkať do tmy. A tých výskumov bolo strašne moc. Boli také, že nemali vôbec svetlo, takže boli v úplnej tme, alebo mali neobmedzenie svetlo. V modernejších mali zase ledky, ktoré úplne ovplyvňujú ten cirkadiálny rytmus. Takže keď zoberieme ten výskum, že fakt mali neobmedzenie umelého svetla, neobmedzenie jedla, oni vlastne si mohli požiadať o jedlo kedykoľvek, kedy cítili nejaký hlad, tak vlastne tí ľudia sa strašným spôsobom posúvali. Pretože ten náš rytmus, každý, čo máme, je približne 24 hodín plus minus pár minút. Cirkadián. Presne tak, približne jeden deň. Nie je to náhoda, že sa to tak volá. Ale keď takto ľudia nemajú vôbec žiadne hranice, tak oni sa začínajú trošku ako posúvať. A môže to byť 25 hodín alebo aj 26. A vlastne tým, že ešte oni jedia v tú pozdnú dobu, tak ešte viac sa posúvajú. Takže vlastne aj teraz, keď niekto si vôbec nedáva pozor, že ja proste mám chuť na večer si dať knedlové pšo, tak proste si dám knedlové pšo, tak posunie ten svoj rytmus. Tá noc nebude taká kvalitná, nebude dobre spať a zároveň možno ani nezaspí tak, jak by potreboval. Takže všetky tieto veci, svetlo, jedlo, pohyb, sú vlastne tie synchronizátory, ktoré nám pomáhajú udržať ten náš prirodzený rytmus. Lenže my keď si na to nedávame pozor, večer si svietime tabletmi, počítačmi, to všetko obsahuje modré svetlo. A ten náš systém, ten rytmus je fakt ako miliardy rokov starý a jeho nezaujíma, že my máme pár rokov nejaké ledky, nejaké modré svetla. Pre neho je modré svetlo proste deň a koniec diskusie. Takže my keď o polnoci na seba svietime modrým svetlom z počítaču, my dávame mozgu informáciu, že je deň. A on sa podľa toho chová. A my keď zaklapneme počítač s tým, že OK, tak za 10 minút idem spať, tak tomu mozgu trvá, kým vlastne zistí, že áno, tak už nemáme modré svetlo, tak asi už sa chystá večer, tak ja sa postupne začneme ako chystať na ten spánok. Takže to trvá hodinu, 2, kým začne práve byť viac melatonínu v tele, takže to nie je len tak, že ja to vypnem a nepôsobí to na mňa. Naše telo sa potrebuje pripraviť, preto potrebuje predvídať a preto my musíme pomáhať v tom, že vlastne sa nevystavujeme určitým druhom svetla napríklad večer, alebo si dávame pozor na to jedlo. A už som zabudla, čo bola tá druhá otázka. Tá druhá otázka bola tie obdobia ročné, že sú časy, kedy je veľa svetla počas skoro celého dňa a kedy je zase menej. Áno, a je to strašne vidno aj na ľuďoch,
pretože veľa ľudí napríklad príde s tým, že inak na podzim a v zime oveľa viac spánkových problémov, pretože nemáme dostatok toho svetla, pretože proste neustále sme v tme, je hnusne zima, nechce sa nám ísť von a vlastne sme neustále ako vevnitř a nie je to úplne optimálne. A zase na jar tí ľudia ako keby ožijú, majú hrozne moc energie, sú ako hrozne pozitívni, všetko z toho súvisí práve s tým svetlom. Takže napríklad už existujú svetlá, ktoré sa snažia simulovať to denné svetlo a vlastne tí ľudia aj napríklad, čo majú sezónnu depresiu, tak sa vlastne vystavujú ráno, zase ale dle chronotypu v určitých hodinách, ktoré tiež sa dajú vypočítať, sa vystavia tomu svetlu, tým dajú mozgu informáciu, že už začal ten deň a dokážu efektívnejšie fungovať. Ale zase treba sa tomu prispôsobiť. On to nie je tak, že musíme podávať úplne stejné výkony, ako napríklad v lete, keď máme hodne tej energie a u niektorých sa aj posúva tá doba, kedy idú spať, kedy vstávajú. No proste sa prirodzene prispôsobujú tomu svetlu. Len si treba dať pozor, aby to neboli príliš veľké skoky, aby nás presne ako nebudili vtáci 4:30. To nie je úplne optimálne. My se tady bavíme o rituálech, což jsou pro mě návyky. Jak dlouho vlastně trvá vybudovat nový návyk, tak aby byl opravdu zažitý? A nebo jak dlouho trvá zbavit se zlozvyku, který právě třeba může nabourávat to, o čem se bavíme? No, to strašne záleží, jak je nastavený ten človek. Zda už má nejaké rituály a čo chce vlastne integrovať do tej svojej dennej rutiny. Pretože ak je to človek, ktorý náhodne vstáva, nemá žiadny harmonogram dňa a teraz si bude chcieť všetko nastaviť, bude to trvať oveľa dlhšie. Ale keď už má nejakú tú rutinu, napríklad musí byť v práci každý deň o 9:00, tak ako môže si pred to dať, že ráno vstanem, dám si sklenicu vody a vystavím sa svetlu. To nie je až také náročné dať do tej dennej rutiny, ako keď sa bude snažiť hneď od začiatku úplne všetko zmeniť a teraz budem vstávať v stejnú dobu, budem usínať v stejnú dobu a ešte miliardu vecí. To nemá zmysel. Treba začať postupne, fakt ako jeden týždeň nejakú jednu vec, druhý týždeň, ale nejakú drobnosť do toho a vlastne potom sledovať tú odpoveď toho tela. Pretože s tým tiež súvisí ten chronotyp. Keď je niekto ten večerný, tá sova, tak nemá zmysel, aby sa nutila vstávať ako o 5:00 ráno, cvičiť, meditovať, vôbec. Ale počúvať ten svoj chronotyp. Napríklad byť trochu díl v posteli, trochu si pospať a napríklad na odpoledne si nechať tie dôležité veci na vybavenie, pretože vtedy má pík tej efektivity, toho, jak jej to myslí, jak vlastne dokáže kreatívne pracovať. Takže nemá zmysel nútiť sa do nejakých vecí, napríklad ráno o 7:00 už podávať nejaké výkony, mať meetingy, ale naozaj sledovať ten svoj rytmus a prispôsobiť tie činnosti tomu, jak je nastavený. Ak som sova, tak si tie dôležité veci dávam na odpoledne, pretože vtedy sa dokážem najlepšie sústreďovať. Ak som vtáča, tak naopak, dopoledne je vrchol tých mojich síl, takže tam si dám tie zásadné veci a tie ako menej dôležité si nechám na odpoledne. A co když znáte někoho, kdo vám řekne, že prostě má rád chaos a každý den to má úplně jinak? Jsou takový lidi a můžou fungovat, nebo je to jenom jejich určitě jako pocit, ale nedává to smysl získat toho, jak jako homo sapiens fungujeme? No, ide o to, v čom potrebujú mať chaos. Ja tiež nie som úplne najorganizovanejší človek a by som hrozne chcela mať striktnú rutinu, ale proste nie som toho schopná. Takže mám presne tie styčné body, ktoré tak proste sú. A keď ich niečo naruší, dobre, proste sa k ním zajtra vrátim. Ide o to, aby si to tí ľudia vyskúšali a či sú nespokojní. Pretože z toho vlastne pramenia nejaké zvyky, nejaké zmeny, že ten človek príde a napríklad mi povie, prestal som spať. Poďme s tým niečo spraviť. Tak ja sa opýtam, dobre, ako vyzerá váš deň? Čo robíte vlastne? Máte tam nejaký priestor pre seba? Takže ak im vyhovuje chaos a majú v tom zase ale nejaký svoj rád, tak super. Ale ak ich to ako vysiluje, sú nervózni, neefektívni, tak potom je na mieste práve opýtať sa, čo môžeme spraviť preto, aby boli efektívnejší, aby sa v tom svojom dni cítili lepšie. A potom zákonite aj v tej noci a dokázali efektívne vlastne pracovať. Mňa veľmi fascinovalo, keď som povedal tie štúdie, keď ľudí ešte vedeli zatvárať, že ich etická komisia nezavrela hneď predtým, že prvé dni oni vedeli predpokladať pomerne presne, koľko je hodín, že tie vnútorné hodinky sú nejak nastavené, potom už asi to bolo, že asi individuálne. A my sme si evolučne vytvorili oko na to, že? Aby vedelo resetovať každý deň ten cirkadiánny rytmus. Preto hovoríte o tom modrom svetle večer, preto sa bavíme o tom
rannom vystavovaní slnku? Ono to nie je resetovať, pretože naše telo si to pamätá. Takže nie je to tak, že my začíname každý deň s úplne novým nejakým dňom, akože prázdna strana. Práve, že to telo si pamätá a napríklad niektoré veci potrebuje doháňať a nie je potom ten deň taký optimálny, ale to súvisí s tým predvídaním, že vlastne ten cirkadiánny rytmus, on má proste svoj rytmus a my ho môžeme podporiť tým, ako sa vlastne správame, že máme nastavené nejaké časy, tak tým ho môžeme podporiť, alebo naopak úplne rozbiť. Ale vlastne on za tých 24 hodín má jeden ten rytmus, vlastne tie krivky sa nám menia v teplote, v kortizole a každý deň sa to snaží to telo mať vlastne stejný ten rytmus. Ale my keď ho budeme systematicky desynchronizovať, budeme sa v noci osvecovať, budeme nevhodne jesť, tak vlastne tým sa narušuje celá tá synchronizita nášho tela. Okay. Prečo niektoré analýzy štúdií ukazujú o tom, že ľudia, keď vstávajú skôr, ale nerozdeľujú tam, že plošne, že aký je ten chronotyp, že bývajú zdravší, majú menej kardiovaskulárneho rizika a napríklad, lebo ja sa to pýtam zo svojej vlastnej situácie, že som nočná sova, vždy som pracoval najlepšie v tých večerných hodinách, ale aj cez to, keď začnem spať skôr, tak ten spánok je kvalitnejší. Čo sa deje? No asi nie ste úplná sova, pretože sova nezačne spať skôr. A prečo ma to ťahá vždy potom, že nevydržím to dlhodobo a vždy ma to potom ťahá do tých večerných prác, ale vždy, keď sa potom vyspím, že láhnem si o 9, o 10, tak sa cítim skvelé. 9-10 je docela brzo na sovu a trošku mám z toho taký pocit, že či sa nesnažíte preorientovať je tam jeden faktor dieťa. Že to dieťa chodí spať o 7, o 8 a tam si akože môj chronotyp asi nevyberie. To úplne nie. Rodičia sú v tomto veľmi ako nešťastná vzorka. Na druhú stranu treba povedať, že chronotyp je dedičný. Takže jeden z vás dvoch Zatiaľ to tak nefunguje. Zatiaľ to tak nefunguje. A obidvaja sme večerné tie sovy. Tam treba myslieť na to, že je to dedičné. Takže to dieťa bude sová. Malé deti ale potrebujú oveľa viac spánku. Takže oni keď idú spať presne o tej 8-9, zobudia sa síce ako dřív pre nás, ale toho spánku majú napríklad 9-10 hodín. Na druhú stranu potom ide o to, jaký máme ten rytmus. A čím je to dieťa extrémnejší chronotyp, tým dřív je to vidno. Ako keby ste mali malinkú sovičku, fakt ako extrémnu, ona nebude chodiť spávať o 9 a ešte o 11 bude ako skakať po postielke a kúvikať. Takže tam ide o to, jak máte nastavený ten režim a potom aj o svetle. Či sa ráno napríklad budíte s tým svetlom, alebo máte úplne zatiahnuté závesy, alebo jak vyzerá vlastne ten váš Máme rytmus. zatiahnuté úplne. Akože v tomto to mám, že však asi sa budeme baviť o tých nejakých typoch do praxe, tak že hodina predtým žiadne modré svetlo. Večer, áno. Žiadne modré svetlo, ticho, znížená teplota, zastreté žalúzie, závesy, že všetko, tip-top, žiadna elektronika v okolí, iba hodinky na letiskom móde, aby som vedel, koľko hodín, keď sa napríklad zobudí dcera v noci. A ráno teda odostreť, ísť sa s obsom poprechádzať, pozrieť si to všetko, akože toto mne funguje najlepšie, možno poviete, že sú to hlúposti niektoré. Nie, toto je práve že úplne perfektné v tom, že ráno vyjdete von a jednak pohyb, a jednak sa vystavíte aj dennému svetlu. Nie je nič lepšie, ako sa ráno ideálne hneď po prebudení vystaviť dennému svetlu. 20 minút, polhodinová prechádzka, úplne dokonale. Trošku je tam práve problém s tým, že keď je malé dieťa, tak sa budí v noci, budí rodičov v noci, veľmi často zvyknú byť nemocné deti a to absolútne narúša všetko. Na druhú stranu ide o to, že čo znamená vstávať dřív, pretože pre sovu môže byť dřív o 8:30 alebo aj o 9:30, kdežto pre niektorých je to napríklad 7:30. Takže vždy ide o to subjektívne ráno a práve o to, že trošku si možno privstanem a začnem niečo robiť, ale nemá zmysel to úplne hrotiť, ako keď som nočný typ, čo je napríklad aj môj prípad. Ja som ale extrémna sova, takže ja vstávam 9:20 nejdřív. A ako vstať o 8:00, prečo by som to robila? To by ani nebolo úplne zdravé pre mňa. A mám to tak aj v lete a presne všetko mám prispôsobené tomu, aby ma svetlo nebudilo o 4:00 a podobne. Takže ide o to, čo znamená pre konkrétneho jedinca dřív.
jak mu to vyhovuje. A je možné, že vlastne nie ste úplne tá sova, ale spíš niečo medzi, pretože aj ľudia, ktorí nie sú úplne vyhranení, ani im nevyhovuje vstávať proste o 6:30 ráno. Oni si potrebujú ako normálne sa vyspať a vstať v nejakú rozumnú hodinu. Ja mám pocit, že ten syn Márie Terezie mi ovplyvnil ten život za tie roky natoľko, lebo ako dieťa som vedel spať do 10:00, do 11:00. A skrátka už sa nedalo, lebo príde stredná škola, musíte prísť 7:45 na výučbu, príde vysoká škola, o 7:00 musíte byť na vizite a proste tak sme nastavení. Čiže ja si myslím, že to ovplyvňuje strašne veľa a preto sa snažím nájsť kľúč skôr k tým nočným sovám, ako zlepšiť ten spánok, lebo majú to veľmi zlé v tejto dobe. Že možno poďme sa pobaviť o tom, že čo ešte vedia vyšperkovať, čo viem ja vyšperkovať v rámci tej životosprávy, možno nejaké minerály, magnézium sa teraz hojne používa na zlepšenie kvality spánku, že akože keď napríklad si znížim to množstvo, tú kvantitu spánku, že či to viem napraviť niečím v kvalite, či mi pomôže, keď si dám 8 mg melatonínu každý večer, či mi pomôže L-teanín, apigenín, či fungujú tieto veci? Fungujú. Ale, má to jedno veľké ale. Presne, ak ste hovorili, že no tak ja budem spať kvalitných 6 hodín a bude to lepšie ako 8. Nie je to tak. Veľká časť ľudí to robí presne tak, ako že ja nemám čas spať teraz ako 8 hodín, takže večer si šupnem nejaké magnésko, ešte si k tomu dám presne melatonín, aby som to ako celé podporil a vôbec to takto nefunguje. A to ten melatonín robí problém, podľa mňa. Dlhodobo. Ten robí problém aj veľmi krátkodobo, ale keď to zoberiem postupne po tých mineráloch, tak naše telo ich potrebuje. Proste bez nich nedokážeme efektívne existovať, efektívne pracovať, ako presne keď máme málo magnézia, zinku, kalcia, tak ako odrazí sa to nielen na nálade, ale presne na únave, môžeme mať krče, náš kardiovaskulárny systém nefunguje dostatočne dobre. Ale zase nemôžeme si myslieť, že keď si dáme jedno magnésko večer, tak to vynahradí to, že my nevstávame v dobrú dobu, celý deň sme zavretí v miestnosti a ešte k tomu napríklad sa otrasne stravujeme, tak ako jedno magnésko večer nás nezachráni. Čiže celodenné príjem horčíka bude dôležitejší. Áno, to rozhodne, ale aj ako celkovo prispôsobiť ten svoj život nejakým tým zdravým veciam, takže nielen, že suplementy úplne na všetko, ale zamyslíme sa nad tým, čo robíme cez ten deň, ako sa stravujeme, máme dosť toho denného svetla alebo sme zavretí pod ledkami. A vlastne všetky tieto veci vedú k tomu, že áno, môžeme napríklad si nahradiť, pretože tých minerálov máme zo stravy málo, takže môžeme ich doplňať, ale zase nespasí nás to. Keď si dáme jedno magnésko a ešte napríklad ľudia si večer dajú nejaký magnézium, myslím, že oxín alebo niečo také, a ako dajú si 3-4, lebo však pre istotu, celý deň som nepila, nejedla, tak si dám, to ma zachráni. No, chcela som to povedať politicky korektne, že jednak sa zle vstrebáva a ešte môže spôsobovať práve takýto prújem. Takže, no, toto je potom záver. A čo sa týka toho melatonínu, tak to je úplne najhoršia verzia. Sú ľudia, ktorí ho musia brať, pretože napríklad majú ho málo, berú beta-blokátory a tak ďalej, proste majú to od lekára. Ale potom sú ľudia, ktorí si povedia, že no, tak je to prirodzený hormón spánku. Nie je to hormón spánku, je to hormón tmy a stále je to hormón. Takže nemôžu si len tak v náhodnú dobu ako dať 3 mg, čo je úplne extrémna dávka. Výskumy ukazujú, že tak 0,3 mg je taká dávka, ktorá má efekt. A čokoľvek si dáme vyššie, tak to ako neznásobí ten efekt, ten pozitívny efekt. A ešte si ho dávajú náhodne. Nevedia, aký sú chronotyp, kedy im začína prirodzene stúpať ten melatonín, lebo to nie je liek na spanie. Veľa ľudí si myslí, že ako dám si ho polhoďku pred spaním a bude to super. Každý deň si ho dávajú náhodne, ešte k tomu 3 mg. Prípadne, keď v noci nevedia zaspať, tak si dajú ďalšie 3 mg. A potom to telo vôbec nevie, čo má robiť, pretože zrazu má obrovské množstvo nejakého melatonínu, ktorý on nevyprodukoval a vlastne on má stúpať do polovici našej noci, ale potom k ránu klesať, aby sme boli zase zobudení, aby sme dokázali fungovať. Kdežto takto, keď máme obrovské dávky, tak naše telo nevie, čo s tým. A napríklad som sa stretla aj s tým, že mi jeden pacient začal brať melatonín a mal spánkovú paralýzu.
Takže po 3 nociach spánkovej paralýzy sa rozhodol, že toto nie je cesta, ktorú si zvolí a prišiel. Takže veľký pozor treba dávať na tieto suplementy, pretože teraz sa to predáva v gumových medvedíkoch. Čo môže byť zle na tom, keď je to gumový medvedík a je to prirodzene v našom tele. No to, že si vlastne strašne narušíme to naše telo a potom tvrdíme nášmu mozgu niekedy o 12. na obed, že je noc, pretože máme obrovské množstvo melatonínu v tele. Takže na toto si treba dávať pozor, aby tie suplementy nejak nám sa nesnažili nahradiť dobrú stravu, dobrý spánok. Môžeme si tým pomôcť, ale ako veľký pozor na to, koľko si toho dávame. Napríklad aj keď má niekto narušené ladviny, tak ako to môže zaťažiť strašne ten organizmus. Takže na všetko treba dávať pozor, porozprávať sa s odborníkom práve, ktoré magnézium sa nám najviac hodí večer, ktoré cez deň pri zvýšenom strese, keď máme extrémne náročné obdobie, môže to všetko pomôcť, ale s mierou. Když se bavíme o melatoninu, doplňcích a tak dále, co třeba jetlag, nebo co doporučujete lidem, kteří hodně cestují? Cestují do Ameriky na 3-4 týden, pak se vracejí zpátky, tak taky chcete zvýšit kvalitu života, přestože jdete vlastně proti tomu cyklu, který je pro vás přirozený. Dá sa na to pripraviť už vopred. Napríklad práve moja kolegyňa pripravovala takto preletové plány aj pre olympionikov, pretože tí ľudia vlastne museli odísť na opačnú stranu sveta a podávať výkony v dobe, kedy ich telo spí. Takže oni vlastne potrebovali si trošičku otočiť ten rytmus už tu, aby sa tam vedeli oveľa rýchlejšie prispôsobiť. Pretože naše telo sa na to prispôsobí. Tam kvôli tým svetelným podmienkam zase jedlo, pohyb, tak nás to otočí a prispôsobíme sa tej dobe, ktorej sme tam. Problém je, keď niekto lieta tak, že 4 dní tam, potom ide naspäť. Zase vie sa na to vopred pripraviť, môže si napríklad oveľa viac používať brýle, ktoré filtrujú modré svetlo, že vlastne si začne ako keby ten rytmus otáčať a potom to nie je až taký veľký ako nápor na to telo. Ale zase musí začať dřív, musí byť veľmi dôkladný v tých veciach. To nie je tak, že jeden deň to urobím takto, druhý deň to urobím takto. A ľudia, ktorí ako hodne cestujú, tak pri nich je to náročnejšie, pretože sú extrémne vyťažení. Takže dať si nejaké tie limity, to je vždy tá najväčšia časť práce. Ani nie tak vziať si nejaké brýle alebo nastaviť ten melatonín a dať si ho, ale práve nastaviť si ten limit, že áno, musím začať napríklad o týždeň dřív, aby som z toho nemal potom také veľké problémy. Čiže tam vidíte z toho, čo hovoríte, že aj ten význam toho melatonínu krátkodobo? Určite. Jako, keď sa dáva ako pod dozorom, keď to tak poviem, a rozumne a nie ako náhrada nejakého spánku alebo liekov na spanie, tak môže výrazne pomôcť, ale určite treba vedieť ten svoj chronotyp. To je základ, pretože keď viete, kedy sa vám začne vlastne to telo nejakým spôsobom pripravovať na spánok, tak ho v tom viete podporiť. Či už látkami, alebo tým vlastne, čo robíte. Poďme z tých rituálov a z tých cirkadiánnych rytmov na nejakú psychickú pohodu a duševné zdravie, lebo ste aj psychologička, je to s tým podľa všetkého úzko späté. Máme tu nejaké dáta, že každý 8 človek v roku 2019 bola štatistika, trpí nejakou duševnou poruchou, problémami s psychickým svetom. Je tu štatistika, že 2017 až 2021 na Slovensku sa zvýšil o skoro 17% vlastne incidencia duševných porúch. V Českej republike je to WHO z roku 2023, sa zvyšujú depresívne poruchy. Aký je tam vzťah? Teda vidíme aj z tých severských krajín, hej, že keď je tam menej svetla, že mávajú viac týchto problémov s duševným zdravím. Prečo to vzniká? Ako to vzniká? Nie je na to jedna odpoveď. Je tam strašne veľa tých faktorov. A to, že presne ľudia sú vevnitř, neustále pod umelými svetlami, to vôbec nepomôže jednak psychickej pohode, ani tomu, ako funguje to telo. A potom samozrejme majú málo pohybu, takže vlastne aj ten spánok večer vyzerá podľa toho, ako náhle človek prestane kvalitne spať, tak sa to extrémne odrazí na tom duševnom zdraví, pretože nie je taký výkonný, podráždenejší. Už po čiastočnej deprivácii jednu noc, keď boli výskumy, že vlastne od 3. do 7. tí ľudia nespali, tak ako boli oveľa podráždenejší, pretože tá amygdala, ten mozog začne byť ako precitlivenejší a viac ako prejavuje emócie. Takže to vlastne vôbec nepomáha.
tomu nejakému duševnému zdraviu, plus to, ako pracujeme, ako žijeme, neustále máme telefóny, počítače, niečo na nás kričí, niečo sa nás snaží zaujať tú našu pozornosť. Ľudia non-stop pracujú, málo sa venujú sami sebe, nezastavia sa. Tiež ľudia začali chodiť vlastne oveľa viac k terapeutom, psychológom a často je tých 50 minút za týždeň tá jediná doba, kedy vlastne sa zastavia, kedy majú čas zamyslieť sa, ako sa cítim, ako sa mi darí, čo vlastne robím preto, aby mi bolo lepšie, aby som sa cítil lepšie. Takže strašne rýchlo žijeme, strašne veľa vecí na nás pôsobí a vlastne si nedávame pozor na to, čo je prirodzené pre naše telo a vlastne čo nás podporuje. Takže ako náhle sa ľudia takto zastavia, že ako vyhovuje mi tento režim, alebo čo by mi pomohlo, keby som spravil, v čom by som sa cítil lepšie. Takže toto by výrazne mohlo pomôcť a ľudia už sa k tomu dostávajú. Chodia na terapie, je to menšie tabu, čož výrazne pomohlo. Už to nie je také ako, že on chodí na terapiu alebo má psychiatra, bude nejaký problémový a tak. Ako už je to veľmi prirodzené, pretože nežijeme komunitne, nemáme nejakého ako starejšieho, za ktorým môžeme ísť, popýtať sa, čo by nám poradil. Takže vlastne takto si to nejakým spôsobom zase suplujeme. Poďme v tejto téme k mojej obľúbenej časti, čo je výživa. Že ako vplýva výživa na tieto problémy, lebo vieme, máme dáta, že máme nedostatok kľúčových minerálov, ktoré zohrajú zásadnú rolu duševného zdravia. Najčastejšie je to horčík, vápnik, zinok, železo. Vieme, že nízke hladiny horčíku v krvi sú spájané s vyšším výskytom depresívnych symptómov. Je to analýza z časopisu Nutrients z roku 2020. Vieme, že nedostatok horčíku ovplyvňuje aj teda ďalšie súčasti, nielen to duševné zdravie, ako sú svalové krče, únava ako taká. A plus potom vieme, že existujú v tej strave, zase rozdeľujem otázky, rôzne látky, ktoré dokážu pomôcť zaspávať podľa všetkého. Áno, ja som zabudla, čo bolo na začiatku tej otázky. Na začiatku, že či si myslíte, že dokážu deficity minerálov ovplyvňovať to duševné zdravie a narúšať cirkadianitu, že či tam nie je spojitosť aj s tým, zase rozvíjam otázku, že či keď napríklad zime máme menej listovej zeleniny, či práve to môže byť späté s tým, že máme väčšie poruchy. Áno, je to tak. A zase to súvisí s tým, čo sme si hovorili, že vlastne ľudia vôbec nerešpektujú potreby svojho tela a potom sa to nejakým spôsobom snažia ako vykompenzovať suplementami. Presne ako dám si ten vitamín, dám si multivitamín, tým vyrieším úplne všetko. Tým vyrieším to, že zle spím, že sa zle stravujem a vlastne celý tento kolobeh sa ale tým pádom podporuje. Pretože človek, ja to zase vzťahnem na spánok, keď zle spí, tak už za 1-2 prebdené noci vlastne potom príjma oveľa viac kilokalórií, pretože to telo potrebuje tú energiu, nemajú zo spánku a je moje jedno, odkiaľ príde. Takže proste chce viac jedla. A človek, ktorý dlhodobo nespí, tak presne nesiahne po listovej zelenine, nedá si šalát, ktorý má kopec vitamínov, minerálov, dá si proste rezeň so zemiakmi, pretože potrebuje viac energie a ako v priemere je to 300 až 500 kilokalórií denne. Čo je úplne extrémne. Jeden beh. Áno. To je práve ten problém, že vlastne my keď nepridávame alebo nedodávame postupne všetky tie minerály, ktoré telo potrebuje, tak vlastne potom si to niekde vlastne vypíte. Takže ideálne, pravidelne starať sa o seba, mať dostatok tých minerálov v strave, vo vode, tak ako veľa ľudí je aj dehydrovaných systematicky a napríklad, s čím sa ja stretávam, lebo spánok, večer sa to snažia dohnať a potom zaťažujú ten svoj organizmus, pretože v noci chodia potom na záchod. Takže to sú všetko problémy, kedy ten človek ignoruje to svoje telo, potom sa to snaží rýchlo dohnať a tým ho zaťažuje. Takže čím viac vlastne mu nasloucháme, tak tým sme potom efektívnejší. Pretože ono nám povie, čo potrebujeme, keď sa máme zastaviť, lebo už je toho moc. Keď proste fakt ako potrebujeme niečo, máme chuť na zeleninu, alebo keď mám systematicky chuť na ten vyprážaný rezeň, ako prečo to tak je? Čo mi chýba v tom tele? Takže vlastne čím viac ho budeme počúvať, tým efektívnejšie budeme pracovať. A čo teda tie zaspávače, ten tryptofán, serotonín a spol? Zase je otázka, čo potrebujete kompenzovať, keď nedokážete zaspať večer. Alebo prečo za každú cenu chcem ako efektívne zaspať. Keď mám všetko dobre nastavené,
tak si proste večer ľahnem a do pár minút zaspím. Keď mám náročnejšie obdobie, pomôže mi večerná relaxácia. Ale keď už niekto si musí dávať nejaký čaj na spanie, musí si dávať nejaké suplementy na spanie, pretože to sa vždycky začne hrotiť. Najprv začneme nejakým čajom, aby sa mi lepšie zaspalo. Potom už si musím dať nejaké vitamíny, aby sa mi lepšie zaspalo. A skončím proste pri liekoch, lebo nevyriešim tú príčinu. Prečo vlastne večer neviem zaspať? Jaký mám ten deň? Čo robím večer pred tým spaním? Takže ako, jasne, môže mi to trochu pomôcť, ľudia presne ide nejaké čerešne, višne, pretože to pomôže zaspať. Jako, keď to psychicky tomu človeku pomôže, tak OK, ale spíš ide o to, aby to nebolo také, že keď si to nedám, nezaspím. Alebo keď nebudem mať dostatok týchto vecí, nedokážem zaspať celú noc. Takže ide o to zistiť, jak to máme, či tam nie sú pod tým nejaké dôvody, prečo neviem zaspať, prečo si musím púšťať podcast, lebo inak nedokážem zaspať. Takže všetky tieto veci sú vlastne ako berličky k tomu dobrému spánku a je dôležité zamyslieť sa nad tým, prečo ich potrebujeme. Mě by zajímalo, zda moje oblíbená činnost, což je šlofík nebo nep nebo nepík, jak hodně ovlivňuje spánek a jak mi může eventuálně pomoci, pokud třeba právě kvalitní spánek nemám, což může být třeba kvůli dětem, zdraví, práci a tak dále. No, kvôli práci by som tam vôbec nezadávala, pretože to znamená, že máte proste blbý nastavený ten režim. Ale zase přiznejme si to je jako realita. Jako samozřejmě je krásný stávat v 9, pracovat 3 hodiny, jít se projít, dát si kvalitní jídlo, ale upřímně, když se podíváte na lidi, kteří chodí tady po ulici, tak pravděpodobně malá část populace je schopná takhle žít. Prostě většina z nás funguje v jiném režimu a můžeme diskutovat o tom, jestli je dobře nebo špatně, nebo víme, že je špatně, ale nejsme schopní z něj ze dne na den vystoupit. Jo? Takže jak se však na ten režim adaptovat, aby na mě měl co nejmenší dopad a právě jak ten nep nebo ten spánek odpoledne nebo poledne dokáže pomoci či nikoliv. Zase odpoviem na dve časti. Prvá, preto polovica mojej práce vlastne je v tom presvedčiť ľudí, že existuje aj iná varianta. Nie, že no to sa proste nedá, lebo ja mám takto nastavený režim. Nie. Poďme zistiť, či tam nemáme nejakú možnosť. A druhá, presne taký ten power nap môže výrazne pomôcť, ale nesmie byť príliš pozde, zase s ohľadom na ten chronotyp jedinca a nesmie byť dlhý. Nesmie to vlastne nahrádzať ten večerný spánok. Pretože presne ľudia zle spia, potom si povedia, dobre, tak ja si na chvíľočku cez deň zdriemnem, pretože aj tak som nevyspatý. Tá chvíľočka je 1,5 hodiny, takže vlastne skoro jeden ten cyklus, lenže potom sa im predĺží tá doba, kedy idú spať, takže idú pozdejšie, nevedia zaspať a vlastne takto sa sami cyklia v tom nekvalitnom spánku, pretože sa snažili vlastne niečo vykompenzovať. Takže keď je náročná práca, náročné obdobie, určite 15-20 minút pomôže. Nemusíte ani zaspať, môžete si proste iba na chvíľu sadnúť, lahnúť, zavrieť oči. A zase to má dvojitý účinok, pretože ste tú chvíľu sami so sebou. Môžete sa zamyslieť nad tým, ako sa cítite, čo sa v ten deň stalo, čo na vás vplývalo, či nie ste príliš v tenzii. Ak nespíte, ale dáte si napríklad nejakú krátku relaxáciu, úplne perfektné. A tých 15-20 minút vám výrazne pomôže, pretože vás to dobije, aj ten krátky spánok. A potom môžete ďalej fungovať a podávať veľké výkony. Nesmie to však byť dlhšie a ovplyvňovať ten večerný spánok. Takže to nesmie byť príliš pozde pred tým vašim spánkom. Zase veľmi individuálne. Rané vtáča si určite nemôže dať odpoledný spánok o 4:00, pretože o 9:00 by nezaspalo. Ale zase sova to môže kľudne spraviť o 3:00, 4:00, lebo ide spať až ve 2:00. S tím souvisí moje další otázka, která se často vyskytuje kolem spánku, měření, technologií a to jsou různý gadgety, hodinky, prsteny a tak dále. Jak vy se díváte na tohle téma? Dokáže lidem pomoci v tom, aby lépe poznali svůj spánek a lépe se na něj adaptovali? Nebo jediná cesta je spánková laboratoř a tady ty gadgety jsou spíš takové doplňky? Laboratoř nie je jediná cesta. Tam už idú ľudia, ktorí fakt majú nejaký problém, že napríklad nespia, majú podozrenie na apnoe, že vlastne v noci sa dusia alebo hýbu končatinami. Takže to je spíš na to. A tie technológie môžu byť veľmi dobrý sluha, ale zlý pán, pretože ako náhle nám to ukáže nejaký trend, tak ako super. Ale keď je človek vystresovaný z toho, že mu hodinky ukazujú, že má nedostatok hlbokého spánku, tak je to úplne kontraproduktívne. Tie hodinky sú iba algoritmus. Oni nám síce zmerajú nejaký pohyb, možno nejakú teplotu, tie chytrejšie, a
takéto proste veci, ale to, koľko my máme hlbokého spánku, koľko máme REM spánku, nám zmerajú iba, keď nám budú merať ako EEG. Vlastne presne v tej laboratórii alebo na nejakých výskumoch. Takže určite sa tým nestresovať, keď nám to vypíše, že no, tak túto ste mali málo hlbokého spánku, pretože nám to neukáže. Je to vždy iba algoritmus, ale keď budeme sledovať trendy, že napríklad sa cítime nejaký vyčerpaný a podobne, pozrieme sa, že OK, už posledné 2 týždne sa to napríklad zhoršuje, veľmi dobre to vníma ten srdečný rytmus. Tep. Vlastne on by mal byť cez deň vyšší, v noci nižší, takže tá krivka by mala byť rozdielna, keď je to rovná čiara, tak zase nám to ukazuje, že sme z nejakého dôvodu proste v strese, niečo nie je tak, ako by malo byť a môžeme sa zase ale zastaviť a zamyslieť sa, OK, čo robím preto, aby som mal dobrý spánok? Spím v hodinkách a to je všetko, alebo dám si k tomu magnésko a to je všetko, alebo reálne som sa zamyslel nad tým, že chodím spávať v stejnú dobu, vstávam v stejnú dobu, cez deň mám nejakú pravidelnosť a vlastne takto podporujem ten svoj rytmus. Takže sú skvelé v tom, že nám vedia ako poradiť, vedia v niektorých prípadoch motivovať, že sa pozriem, že OK, tak mi chýba ešte 1000-2000 krokov, tak sa prejdem okolo toho baráku, takže vlastne je to veľmi motivačné, ale netreba sa tým stresovať. Hovorí vám niečo, že modré zóny dlhovekosti? A máme tam od nich nejaké data, ktoré by nám hovorili, že čo robia lepšie v spánku, čo robia lepšie zo zvládania stresu. Lebo viem, že asi vo väčšine robia tie nepy, tie poobedné pospávačky, siesty, alebo ako to nazvať. Máme niečo, že nejaké typy, čo sa od nich vieme inšpirovať do nášho sveta? Áno, ale nie je to iba o spánku. Keď si zoberieme tie miesta, ktoré to sú, tak oni sú rôzne po svete, ale tí ľudia tam ako keby žijú úplne iný život. Nie len tým, že môžu si dať nejakú siestu odpoledne, ale napríklad aj stravu. Ako ľudia v Japonsku žijú strašne dlho, pretože majú úplne iný spôsob života. Takže vlastne nejde iba o ten spánok, ale o ten celkový rytmus, že viac žijú ako keby v súlade s prírodou, viac vlastne sa vystavujú tomu svetlu, ich strava je bohatšia presne na minerály, nie je to také tučné. Jako tí ľudia asi nemajú národné nejaké jedlá, akože svíčkovú, knedlové vepřo, ale je to úplne inak postavená tá strava, žijú tam oveľa viac komunitne. Viac sa stretávajú spolu. Takže to má aj ten psychologický vlastne efekt. Majú nejaký dôvod ráno vstať z postele. Majú vlastne dôvod robiť tie veci. Veľmi často sú to veriaci ľudia, majú nejakú vieru alebo meditujú. Je v podstate hlboké modlenie je ako meditácia. To isté. Takže všetky tieto drobnosti, keď vlastne poskladáte, tak sa dostanete k tomu, že žijú úplne inak ako my tu. A vlastne to je ten dôvod, prečo žijú dlhšie, ale zase aj kvalitne. Nejde len o to dožiť sa stovky, ale žiť kvalitne ten život a vedieť sa o seba postarať, nielen niekde, ako keď to preženiem na prístrojoch alebo proste v domove dôchodcov sedieť a čakať to mi, čo prinesie a bez liekov sa nepohnem, ale naozaj mať kvalitný ten život. Takže je to viac tých vecí dokopy. Prelínanie tých pilierov a že jedna tá súčasť životosprávy ovplyvňuje druhú, že oni asi si nedajú nejak extrémne pozor na spánok a zvládanie stresu, ale to prostredie, kde žijú, asi ovplyvňuje potom ten spánok a ten manažment stresu z toho, čo hovoríte. Dobre, a za mňa ešte dôležitá otázka, ktorú by sme chceli preriešiť, sú tie praktické tipy do nejakých ranných rutín, večerných rutín, že poďme si dať, že čo je to minimum, čo by ľudia mali spraviť s nejakým skvelým účinkom, že čo teraz robíme zle všeobecne v populácii a čo vy odporúčate ako expertka na chronobiológiu? No, v prvom rade to minimum, čo môžeme spraviť, je mať tie rituály. Pretože keď sa zamyslíte, jaké máte ráno, keby ste mali vy popísať svoje ráno, tak jak by ste ho popísali? Čo robíte každý deň úplne stejne ráno? Mám ako teraz odpovedať na to? No? Robím to, ja mám skvelého chronoterapeuta doma, je to môj pes, Staffordshireský bull terrier, ktorý ráno proste sa musí ísť vycikať, vykakať a každý deň stáva v ten istý čas a preto ho musím zobrať. Takže on mi definuje to, ako to ráno vyzerá. Absolútne perfektné. A vy to máte tak ako veľmi neštandardne dobre nastavené, pretože presne zvieratko strašne pomáha. Pretože vás donúti, vy ako musíte kvôli tomu stvoreniu vstať, ísť von, takže v podstate vstávate v stejnú dobu,
pretože ich takisto nezaujíma, že vy ste museli pracovať do 3 rána, proste on sa zobudí vtedy, keď potrebuje. Musíte vyznať denné svetlo, čo je úplne perfektné. Takže už ste vlastne vonku, máte pohyb a každý deň to máte úplne stejne. Nech sa deje čokoľvek, vy viete, že ráno sa zobudíte a idete venčiť pejska. Takže v tomto je to perfektné, keď máte úplne stejnú vec, ale nie každý to tak má nastavené. Hlavne ľudia, ktorí napríklad nemusia chodiť do práce na stejnú hodinu. Každý deň je inak nastavený. Takže v prvom rade mať napríklad tú rannú rutinu. Proste každé ráno vstanem v túto dobu, dám si sklenicu vody a postavím sa s tým napríklad na balkón. A nemusím nič robiť, len proste 10 minút chvíľu stať na tom balkóne, ideálne keď máme čas tak pol hodinu, alebo vyvenčiť toho pejska a začať ten deň. A potom napríklad mať ten obed v približne stejnú dobu a nie s pred počítačom, nepočúvať podcasty popri tom, proste nerobiť miliardu vecí, ale iba sedieť a jesť. Ideálne napríklad v parku a sledovať, jaké tam máte stromy. Presne, pejskovia tam na obed budú okolo vás behať a strašne to vlastne psychicky pomôže tomu človeku. Vlastne vyjde von, je v tej prírode. My sme sa nevyvinuli na to, aby sme boli zavretí v kancelárii 4x4 pod umelým svetlom. Je to strašne neprirodzené. Takže takéto presne drobné body, ktoré môžete zmeniť, napríklad ísť na obed s kolegami presne do toho parku, tak už to výrazne pomôže jak biologicky, tak psychicky. A večer zase najmenej, čo môžeme spraviť, je mať nejakú večernú rutinu. Takže napríklad byť pri zníženom svetle, vyhýbať sa modrému svetlu, ideálne 1-2 pred tým spaním. Nájsť si čas na seba. Keď napríklad presne sedíte s dieťaťom, s partnerkou, porozprávate sa, čo bolo v ten deň, ako ste sa cítili. Výrazne to pomáha aj deťom, vlastne keď sa cítia nejakým spôsobom nevypočuté, alebo to bolo náročné, čo všetko vlastne prežívajú, aby dokázali lepšie porozumieť sami sebe a potom si aj vytvoriť svoju rutinu. Keď to deti budú vidieť u rodičov, bude to pre nich absolútne prirodzené. Ale iba dobré debaty, hej? Že dať si 8 mg melatonínu, potom sa pohádať. Tak dobrá rada, nedávať si melatonín večer a presne ako ideálne neriešiť zásadné, ťažké témy večer. To úplne nie je vhodné a keď už na to ako príde, lebo samozrejme občas sa stane, nerieši to v posteli alebo proste v ložnici, ale fakt ako mimo, pretože ten priestor by tiež mal byť taký ten náš priestor na oddych, mal by byť bezpečný, príjemný, fakt ako, že sa tešíte do tej postele, že sa tam ako zachumláte a bude to fajn, že je to taký ten váš priestor, nie že Ježišmaria, teraz tam sa budem pol hodinu prevalovať a zajtra musím robiť nejaké veci, vlastne urobiť si to hezké. To je asi taký ten základ, robiť si tie veci hezké, aby ste mali to, na čo sa tešíte. Dôvod na tú radosť, pretože ten svet bude zlý, hnusný, chaotický, všetko a vy si musíte urobiť to hezké a dať tomu tie hranice. Jakou roli podle vás hrají pravidelné rituály v dosažení dlhověkosti? Zásadnú, pretože ono to aj psychicky vlastne nám ubere stres. My keď vieme, že každé ráno to máme stejné, vy viete, že každé ráno budete proste venčiť toho pejska, tak proste náš mozog nemusí na to myslieť, nemusí premýšľať, nemusí plánovať, nemusí všetko meniť a prispôsobovať. On proste vie, že to takto bude a môže sa sústreďovať na iné veci. Keď máte tie styčné body, vlastne, tak máte nejaké tie hranice, máte vlastne nejakú tú pôdu preto, aby ste mali psychickú stabilitu. Pretože vy viete, že tieto 2 body máte každý deň, alebo raz za týždeň idete na nejaký kolektívny šport, tam sa vybijete, zasmejete sa s kamarátmi, úplne vypnete zo všetkého a je to zase ten váš bod, na ktorý sa tešíte, ktorý vlastne vám pomôže vydýchnuť si. Spoločné večere s kamarátmi, proste idete niekam von, všetky tieto aktivity, to, na čo sa môžete tešiť pravidelne, vám dodá tú psychickú pohodu. A tým pádom vlastne môžete sa viac venovať sebe, rozvíjať sa a spätná väzba je to, čo nás aj vlastne nejakým spôsobom posúva ďalej a dá nám iný náhľad vlastne na to, ako žijeme. Môže nám dať nejaký známy dobrý tip, môžeme sa zasmiať s tými ľuďmi, môžeme im zdeliť, ako sa cítime a vlastne už to nie je iba na nás, ale vlastne nejakým spôsobom sme si prežili tie veci, máme spätnú väzbu a dokážeme efektívnejšie vlastne fungovať a byť sami so sebou. To je taký ten základ, že vlastne sme sami so sebou a je nám v tom dobre. Z toho, čo hovoríte, mi to príde presne, že to, ako žijú v tých zónach dlhovekosti a že možno v tom dnešnom svete sa príliš niekedy izolujeme
a niekedy sa izolujeme takým spôsobom, že nevieme byť sami, že je to paradoxné. Ja si myslím, že sme do hĺbky prebrali tieto súčasti životosprávy, spánok, stres. Ja mám ešte jednu otázku, lebo vy ste na to narážali vlastne po celom podcaste, že sme nejaké typy, predispozícia na to je a ten systém nejako funguje a podľa všetko nefunguje úplne optimálne. Máte nejaké riešenia pre nastavenie systému, ako to zmení, že tá flexibilita je to kľúčové, že čo nastaviť možno? Máme na to nejaké dáta s firiem, že keď sú flexibilnejší, že lepšie pracujú ľudia, sú šťastnejší, zdravší? Áno, je to tak. Teraz už sa viac začínajú aj tí zamestnávateľia vlastne pýtať, čo môžu spraviť preto, aby boli tí zamestnanci ako spokojnejší, šťastnejší. To vlastne minimum, čo môžu spraviť, je práve to, že nebudú musieť chodiť do práce všetci na 7. Že ich nechajú nastaviť si ten čas, vlastne dajú im možnosť urobiť si to tak, ako potrebujú. A potom vlastne zistia, že je to efektívnejšie, pretože napríklad vy, keď máte vo firme sovy aj vtáčatá, tak vlastne vtáčatá to môžu už o 7 byť nastúpení a ako tí pracujú, lebo proste to ráno je ten ich čas a majú meetingy a vlastne tá práca nejak ide už od rána. Sovy prídu pozdejšie. Ja kontrolujú, čo spravili. Presne. Je tam tá doba, kedy sa obidva chronotypy vlastne prelínajú, takže môžu mať spoločné diskusie, meetingy a potom vlastne vtáčatá už ako keby vypínajú, pretože majú odpracované a sovy sa dostávajú do tej svojej doby, kedy sú najefektívnejší zase pre nich meetingy, tá práca, kreativita. Takže vlastne na tých projektoch môžu takto pracovať a vlastne v podstate, keď si to zoberieme, tak potom od 7 do 7 v tej kancelárii niekto pracuje na tých projektoch a je to oveľa efektívnejšie. Napríklad aj ja mám tak nastavené vlastne so svojou kolegyňou, ona je taká, že spíše ptáče, takže vlastne máme okolo obeda tú dobu, kedy sa stretneme, preberieme všetko, čo potrebujeme. Ja potom do noci na tom pracujem, pretože to je moje to kreatívne okno, vtedy ako oveľa rýchlejšie spravím tú prácu, pošlem jej to a kým sa ráno zobudím, tak ona tam už má napísané poznámky, pretože ona má ráno to svoje kreatívne okno a vlastne najlepšie jej to vtedy myslí. A vôbec nemá zmysel, aby som ja kvôli nej vstávala ako o 8 ráno, lebo ako čím prispejem? Tým, že budem nevrelá, podráždená a 4-krát mi to bude musieť zopakovať a odpoledne je to stejné, iba že opačne. Že ona vôbec nebude chytať, čo ja myslím a teraz budem kreatívna, budem vymýšľať a budem potrebovať, aby mi niekto dal spätnú väzbu a ona sa bude potrebovať vyspať. Takže vlastne takto si aj tí zamestnávateľia uvedomili, že jednak tí ľudia sú ako potom oveľa efektívnejší, pretože ráno, to čo sova urobí ráno za 3 hodiny, tak urobí odpoledne za hodinu. A je to ešte lepšie spravené a nie je tam toľko chýb. Takže vlastne tá efektivita sa strašne zvyšuje. A potom, ako sme už hovorili, ako spokojný zamestnanec je efektívny zamestnanec a oveľa viac to tej firme prinesie. Takže to je potom tá otázka, že chceme, čo chce tá firma? Mať zisk alebo dochádzkových ľudí. Čož úplne platí aj pre školu. Chceme tie deti vzdelávať a chceme ich naučiť tie veci, alebo chceme, aby mali dochádzku proste o 8 ráno. Prečo to robíme? To je taká tá zásadná vec. Takže ideálne čo najviac prispôsobiť sa, dať nejakú tú flexibilitu, pretože tí ľudia sú potom oveľa efektívnejší a spokojnejší. A potom si niektorí ľudia aj uvedomia, že ako fakt nemusím byť ako 8 hodín v tej práci, pretože to stihnem urobiť za 6. Takže dokážem ako oveľa zefektívniť ten čas, preto napríklad aj teraz testujú 4-dňové pracovné týždne, pretože vlastne keď sú tam v tú dobu, ktorú potrebujú, čo najviac sa sústreďujú a majú tú motiváciu, že keď to všetko stihnem urobiť za túto dobu, tak mám vlastne deň voľna ako keby a môžem sa venovať sebe, tak ako tá motivácia a tá efektivita je strašne nahoru. Takže určite nepreháňať, ale počúvať to svoje telo a vedieť, že áno, keď som efektívna v tejto dobe, tak si nastavím tie dôležité veci. Keď nemám na výber, musím byť proste v tej práci už o 8, tak si dám jednoduchšie veci, nejaké e-maily, rozhodnenie, napríklad stretnutia s klientami, pretože nič nevybavím, nezapamätám si to a ešte budem aj nevrlá. Takže jednoznačne počúvať to svoje telo. Skvělý. Kataríno, moc děkujeme za váš čas. A ja som rada, že som tu mohla byť a snáď som niečím prispela. Ďakujem. Díky moc. Pramene dlhovekosti vám prináša kláštorná Kalcia.